Takže milí priatelia folklóru a drahí moji súputníci, ktorých ma poznáte, volám sa Michal Hirko, pochádzam zo Sečovskej Polianky, venujem sa dlhodobo folklóru a keďže v týchto dňoch mala byť šafová ostroha a zmarila nám to pandémia koronavírusu, tak na základe toho by som vás chcel, nie ja, ale všetci folkloristi, vyzvať na takú krátku prezentáciu ľudových tancov z vášho regiónu, tým pádom vyzývam kolektívy, súbory a jednotlivcov z celého Slovenska. Tieto vaše videá zverejnite na sociálnej sieti, na Facebooku, hoďte to na hashtag tanečná výzva šafovej ostrovy. Takže milí priatelia, keďže výzva začína odo mňa, tak ja by som chcel vám ukázať niečo z môjho repertoáru. Tak hraj! Teraz sa tešíme na vaše videjka.